Tento program obsahuje audiokomentár. Na sklonku 1843. roku sa v Prešporku schádza miestny cirkevný konvent. Konventy sa už dávno spreneverili svojmu náboženskému poslaniu a stali sa nástrojom maďarizácie. Po viacerých nezdarených pokusoch o odstránenie Štúra z katedry reči a literatúry československej a zo Slovanského ústavu to mal byť proti nemu rozhodujúci úder. Otvorený boj medzi grófom Zajom, jeho horlivými prívržencami na jednej a Štúrovými stupencami na druhej strane vrcholil. Ešte bola nádej, že sa konvent nakloní k Štúrovi. Veď sa za neho prihovárali cirkevní hodnostári a cirkevné zbory celého preddunajského dištriktu. Nehovoriac už o tom, že za jeho zotrvanie na líceu demonstrovali študenti zo Slovenska, Moravy, Srbska, Chorvátska, Poľska. Napriek tomu všetkému sa schylovalo k Štúrovej porážke, k jeho prvej osobnej životnej prehre. Cítil to, nevychádzal z domu, ochorel. Uzavrel sa do svojej samoty a sotva ho hrialo pomyslenie na to, že sa stal dušou takých podujatí, akými boli prosbopis panovníkovi, ďaleko siahle prípravy na uzákonenie novej spisovnej slovenčiny i nášho chystaného spolku Tatrín. Vieme veľmi dobre, čo tomuto neslávnemu konventu predchádzalo. Štúr odmietol Zajové rady a návrhy. Zvolil si inú cestu, než na akú ho navádzal Zaj. Odplata je tu. Možno pomsta. Začiatok nového prenasledovania. Lenže prenasledovaním prichádzame k sebe, k svojmu národnému a ľudskému povedomiu. Prvý veľký Štúrov životný sen stroskotáva. Na protest proti zosadeniu Štúra z katedry časť jeho žiakov opúšťa mesto na Dunaji. Bola to iba prehra. Nebol to aj zárodok nového, nezlomného odhodlania. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, ej, Slováci, ožiňu. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, hej, aby sa prebralo. Ale blesky hromu... Pro pana Štúra je čeština najednou málo. No řekněte, pane Hroboni, proč dáváte přednost nějakému nářečí? Mně se to jejich nářečí líbí. Dokonce si pamatuji i verše Janka Krále. Pod jablonkou pávy pásla, tvrdo zaspala, tvrdo, tvrdo, tvrdulienko, ako tá skala. Dál už to bohužel neumím, ale zní to krásně. Mně chce alibo zvučně. V pořádku, Toničko, v pořádku. Ale kam by to vedlo, kdybychom z každého nářečí dělali spisovný jazyk, že? K rozvracení tradic, k ohrožení národní jednoty a vzájemnosti. Tak jest. Naše milé slovenské jinochy posedlo jakési romantické poblouznění. Doufám, že z toho brzy procitnou. Mýlite se, pán Palacký. My chceme mať iba svoj vlastný spisovný jazyk. Ne, vy se od nás trháte. Jazykově, kulturně i politicky. To je hazard a nevďak, Bohdan. To je zrada našej národnej jednoty. No prosím, a to říká pan Šafárik, váš krajan.
Nečakali sme, že vás naše rozhodnutie poteší. Vaše slová sú však prikré a nespravodlivé. Hovoríte o národnej jednote. Táto jednota, ak jestuje... Vy o tom pochybujete? Bože chráň. Lenže tá jednota nestála a nestojí na používaní spoločného jazyka. Pán Štúr by vám to, ak jistie, lepšie vysvetlil. A proč tady není? Stydí se? Zháňa povolenie na noviny, pani Staňková. Dúfam, že ho dostane. Nemusím se ptát, v jaké řeči budou vycházet? V Štúrovej slovenčine. Biblickou češtinou sa 300 rokov modlia slovenskí evanjelici. Používajú len čas našich vzdelancov. My nechceme písať len pre vzdelancov. Jazyk nás doteraz rozdeľoval. Katolíkov od evanjelikov, vzdelancov od pospolitého ľudu. Odteraz nás bude spájať. To je iluze. Hrozí vám po maďarštení. No. Štúr přijde o podporu Matice České. Měli jste se s námi poradit. Zřeknout se češtiny potají za našimi zády, to je krok hodný politování. To je tak. Nepýtali jsme se bratov Čechov, či můžeme používat jejich jazyk. Prečo si teraz máme pýtať povolenie, keď chceme hovoriť a písať po svojom? Štúr Ludevít. Vysokoučený, nemajetný, slobodný, v lani pozbavený miesta. Predtým vodca slovenských študentov na líceu. Mierny, rozvážny, loajálny. Študentský vzbúr sa nezúčastnil. Udržiava písomné a osobné styky s Čechmi, Poliakmi, Rusmi, Srbmi a Chorvátmi. Je tu aj hlásenie z pražskej polície. Pri návrate z Hale... Prosím. Obnovil spojenie so Šafárikom, Palackým a ďalšími Čechoslávmi. Doma mal potom rozbroje s cirkevnou vrchnosťou a stupencami maďarizácie. Pokračujte, pokračujte. Je tu prosím viacero udaní o jeho panslavskej protivládnej činnosti. No? Stíhaný však nebol, iba sledovaný. Je jedným z osnovateľov prozbopisu k panovníkovi, je spoluzakladateľom Tatrína. Teda, napíšeme im to dobrozdanie. Ale jedno vám poviem, tie noviny nám bol čatočný. Kde sú noviny, tam sú samé nepríjemnosti. A toho vysoko učeného pána nespúšťajte z očí. Rozkaz. Šťastný 15. jún 1845. Tlačí sa ohlas o vydávaní dlho pripravovaných a najmä vrchnosťou dlho schvaľovaných slovenských národných novín. Konečne. Tak noviny predsa budú. Keď ohlasujeme, tak budú. Pán Kellner, odo dneška patríte do riadnej panovníkom povolenej redakcie. Je to nepríjemné, pán Wigand, ale vyskytli sa ďalšie prekážky. Nemáme cenzora. Akože nemáte? Určili vám predsa prešporského cenzora Drešera. Určili, ale zabudli mu dať oficiálne poverenie. Aj mňa z tých našich úradov raz porazí. Kedy teda vypustíme prvé číslo? V júli to už nebude. Nech sa páči. Pán Štúr, priatelia moji, to je náhoda. Kade chodím, tade na vás myslím. Reakcia na vaše ohlásenie noviny je ohromná. Keď vyjde prvé číslo, bude to slovenský sviatok. Dovoľte, aby som vás oznámil. Moja sestra Karolína, pán Kalinčiak. Dobrý deň, Karolína Štúrová. Kalinčiak, len ma teší. Servus, Janko. Zdraví ťa celá redakcia Národných novín. Chýba tu už len Bohuž Nosák. A ja? Zabudli ste na mňa? Za celé tie mesiace, čo som sa vrátil z Nemecka, myslím len na to, že sa stanem spoluredaktorom novín. Veď ste mi to slúbili, pán Štúr. Zajtra sa o tom pozhovárame. Prečo zajtra? Prečo nie hneď? Johan, pozvite k nám svojich priateľov. Zajtra? Dúfam, že nás u slečnej Márie a u pána profesora ospravedlníte. Dobrý deň. Dobrý deň. Vyrušujem. Počkajte. Dočítam.
Je to chyba, nemako, pozri to ešte po mne, Petrík, a chod do tlačiarne. Môžu to sádzať v predstihu. Spoľahnite sa, už idem. Neseď a čítaj. Mám taký dojem, že som upadol do nemilosti. Celú noc som nespal. Ale čo, kopala múza? Slečinka Mária si potrpí na veršíky, ha? Dopočul som sa, že ste k národnej veci ochladli. Nemysleli ste ani tak na noviny, ale na výhodný úrad a žembu. To nie je pravda. Kto o mne šíri také ohavnosti? Nech to zopakuje predo mňa. Namiesto redaktora zabudnite. Mám takých spolupracovníkov, čo sa neboja. To vidím. Vraj si odmietol členstvo v Tatríne. Vraj by ťa to mohlo kompromitovať. To sú klebety. Na čo by som sa potom chystal na Tatrínsku sednicu do Mikuláša? Dúfam, že sa tam spolu stretneme. Nestretneme. Budeme v tom čase vypúšťať prvé čísla novín. No, choď už, Peter. Choď, rýchlo bež. Nezabudnite, na obed budú pán Púchy. Pán Púchy, Karolinka, vy nás rozmaznávate. Pekná redakcia. Spamätaj sa, priateľu. Áno, boli sme priateľmi. Bývali sme začas na spoločnom kvartieri. Hriali sme sa vlastnými telami, keď nám... Prestaň. Spolu sme boli na rane, keď prišiel Zaj. Nie, nechcem si pripisovať nejaké zásluhy. Spolu sme stáli pri zrode slovenčiny i pred vyšetrovacou komisiou na Líceu. Je to strašne veľa, čo nás zblížilo, preto nechám... Už som sa rozhodol! A ty dobre vieš, že svoje rozhodnutia nemením. Vybral som si takých, čo sa neoblomne držia istých zásad. Nemusím ti pripomínať, akých. Nie, nemusíš. Striedmosť, zdržanlivosť, bezženstvo. Štúrová rehoľa. A ja som odpadlíkom. Ja tu jednoducho miesto nemám. Máš. Na stĺpcoch novín alebo Orla Tatranského. Nadíde 1. august 1845. Vychádzajú slovenské národné noviny. Nájdu svojich nadšených čitateľov, lenže aj zúrivých odporcov. Na vine je štúrovská slovenčina, v ktorej sú písané a tlačené. Zúri Kolár, Palkovič. Vo vlasteneckých pražských kruhoch sa hovorí o romantickom poblúdení a nevďaku Slovákov. Ba priam o národnej zrade. Nikto, kto len celkom nie je k hrude zemskej prirazený, kto len sám sebe nežije, nemôže byť bez novín. Noviny spájajú každého s krajinou, s vlasťou svojou a so svetom. Náš výborník, vysokoučený pán Štúr, posiela tento odkaz. Navrhuje bratom chorvátskym, aby sa Tatrín a Matica Chorvátska vzájomne peňažite podporovali. Aby si vzájomne vymieniali knihy, najmä slovníky a gramatiky, aby sa skúmali všetky strany života národného a písalo sa o tom v novinách. Pán Štúr prikladá už i odpoveď výboru Matice Chorvátskej, ktorý tu s radosťou nechávam kolovať. Bratia Chorváti k bližšiemu spojeniu s Tatrínom sú na veky hotoví. Ona mi z ohňou nebeských vecí, ona mi svety pohýna, ona mi kýva zo sto životov, no centrom, živlom, nebom jednotou, krás mojich, moja Marína. Vieš, čo si ti napísal, veď je to básnický skvost. Ale preháňaš, Janko, je to len taká moja osobná záležitosť. Holý, Kolár, Sládkoč, v tomto našom slávnom súhvezdi najväčšmi žiariť budeš ty. Ale prestaň, prosím ťa, dobre. Nezvezuje ťa klasicizmus, časomiera, ani Bernolákovčina. Tvoja reč je živá, všetkým zrozumiteľná. A práve teraz, keď sa dvíhajú zákerné hlasy proti slovenčine, je tvoja Marína najlepšou obranou slovenčiny. Veď ju odsudzujú ako lascívnu a poblúdenú. Musíme ju čím prv vydať v Tatríne, pán Hoďa. Mne sa Marína páči. Naozaj je to básnický skvost. Ale obávam sa, že by sme popudili mládež. Najmä levočskú. Bohužiaľ, naša mládež je úplne inými, nadosobnými problémami. Nie osobnými citmi. Pretvarujú sa. Keď sa za vec zasadíte vy, pán Hoďa. Dal som to podaktorím prečítať. Marina je pre nich úpadok. Únik od našich štúrovských národných ideálov. Mm-hmm. Nesmiete sa hnevať, priatelia, ale obávam sa ju teraz predložiť nášmu zhromaždeniu. A zda neskôr, pán Braxatoris. A
Ach, my Slováci. Všade hľadáme priateľstvo, lásku, ponúkame sa, ale žiť spolu v láske, pochváliť úspech blížneho, nedokážeme. Nečím tam protestujem. Je to zhubné pre reč i pre literatúru. Kto tomu má rozumieť? Ľud, pán profesor. Ľud. Ľud treba dvíhať hore a nie sa znižovať k jeho pokopu. Ľud. Vzdelancov si popudíte všetkých a ľud čítať nebude. Kto to kedy videl takto potvoriť gramatiku? Nám nejde o gramatiku, pán profesor, ale o život národa. Ľudevít, obhajoval som vás, kým sa dalo. Finis. Konec všemu. Sám ste sa vyhostili z mojej priazne. A nielen z mojej. Pán profesor! Je tu pán cenzor Drescher. Nech vojde. Vítajte, pán cenzor. Ďakujem. Čomu vďačím za takú vzácnu návštevu? Prosím, posaďte sa. Kávu, čaj? Robíte mi samé nepríjemnosti, herr Štúr. Cenzorstvo je veľmi nevďačná práca. Kávu, ak smiem prosiť. Karolka, dve kávy. Hneď prinesiem. Dačo nám ušlo, pán Drescher? Z patričných miest prišli veľmi vážne upozornenia. Presnejšie povedané, nariadenia. Naša spolupráca sa ešte len začína a už sú nepríjemnosti. Budeme dobre vychádzať len vtedy, ak dodržíte isté zásady. Nedráždiť vrchnosť. Nepolemizovať s uhorskými úradmi. Nevystupovať proti Maďarom. Nepoužívať výrazy Slovensko, slovenská krajina. Napomáhajte... To nemyslíte vážne. O čom vlastne môžeme písať? Napomáhajte záujmom trónu a vlasti. Inak sa môže stať, že noviny pozastavíme. Pripadám si ako vtáča v klietke, odtiaľ, potiaľ. Chcete ma zničiť, odradiť čitateľov? Ďakujem pekne, slečna. Požiadajte o iného cenzora. Ale kým to budem ja, musíte ma poslúchnuť. Nemyslíte si, že osobne z toho mám radosť. Maďarom rastú krídla, pazúry. Ale prosím vás, pre pokoj v dome. Od jamečky do jamečky varí pazúr. Ja takého muža nechcem, čo má pazúru. Ja takého muža nechcem, čo má pazúru. Nežívaj sa do pomale, pomale sa trúsi. Ja takého muža nechcem, čo má veľké kúzy. Ja takého muža nechcem, čo má veľké kúzy. A čo tak poci chudzí, včatá? Zvrtni sa kúsek. Tak, rovno stoj, rovno. A usmej sa trošku. Však sa tešíš, nebo nie? Dobrého dňa. Vítaj, Ľudevít, tak si prišiel. Môjho budúceho svokra poznáš. Dobrý deň, pán Jurkovič. A toto je môj budúci švagor, Dano Sloboda. My sa poznáme. Ako sa darí na Morave? Tvoje noviny idú u nás z ruky do ruky. A keď ľuďom porozprávam, že sme sa spolu osobne stretli, že si bol na švagrovej svadbe... Celá rodina bude mať radosť. Obávali sme sa, či si nájdete čas, lenže do svadby sú ešte 2 dni. No ako vidíte, poponáhľal som sa. Mám na to veľmi vážne dôvody. Mám dojem, že to chcete vybaviť bez svedkov.
My sa vrátime do Sobotišťa. Nezabúdajte, že máte najčestnejšie miesto za svadobným stolom. Ďakujem. Nemám tu ostať. Nie, Danko, to je náš osobný súboj. Ako by si mi prišiel na kár, nie na svadbu. Veď je tak. Hurban sa žení, práve Hurban. Ctený, vážený mládežou i občanmi zvelebovaný Hurban. Aký zvelebovaný? Ešte ti dám vytesať na náhrobný kameň. Tu leží Jozef Miloslav Hurban, slovenský vzdelanec, co vášom odumrel národu svojmu. Ľudevi. Amen. A držte sa písma, poznačte si každého pozvaného, aby ste nikoho nezapomneli. Bol by hrík v rodine. A spisím pomaly, aby ste aj domov dojeli. A ženicha ste zabudli? Dnes nepríde. A možno ani zajtra. Čo sa stalo? Nič, vtáčatko, nič. Báli sme sa, že jeden z pozvaných nepríde a už je tu. Čaká pod okom. Štúr. No a? Veď sa mu žení najlepší priateľ. Čo si sa tak zlakla? Julka, obávam sa, že je koniec ich priateľstvom, alebo s mojou svadbou. Blázniš? Koniec. Koniec. Choďte preč. No choďte. Milka, prosím ťa, choď preč. Prosím ťa, choď. No. Anka, spamätaj sa. A nehraj tu divadlo, lebo zas budú reči. Julka, ja to neprežijem. Upokoj sa, Anička, upokoj. Zbytočne strácaš hlavu. Tvoj nastávajúci sa zachová ako muž. Ak nie, oči mu vyškriebem, aj tomu druhému. Robím, čo mi káže rozum a cit. Rozhodol som sa oženiť, tak sa ožením. Porušuješ naše zásady. Viem. Bol som v Mikuláši na Tatrínskej sednici. Naša mládež je priam posadnutá odporom voči všetkému, čo zaváňa osobnými citmi a súkromným rodinným životom. Ako by sa takýto život neznášal s ozajstným vlastenectvom. Našťastie nie som prvý ani posledný, čo si chce založiť rodinu. Inak by sme vymreli. Áno, vymrieme, ak sa nepovznesieme k vyššiemu životu. A preto to sa mám vzdať lásky, osobného šťastia a rodiny. Inak nevykonáme to, na čo sme sa zacielili. Ale vykonáme. Aj Šafárik, aj Kolár, aj iní naši význační muži sa oženili a pritom pre nás veľa vykonali. Veľa, ale nie všetko. Ty si trúfaš na všetko? Na všetko, čo je v mojich silách. Starosti o rodinu. Ti uberú polovicu síl. Stratíš odvahu a začneš sa prispôsobovať. Hm? Bože, ja to neprežijem. Celú noc si nespala, odpadneš pred oltárom. Už zase začínaš, o chvíľu tu môže byť. Julča, ako som sa ja len trápila, čím budem dobrou ženou? Ale prestaň už, prestaň. Úprimne ti poviem, bojím sa o teba. Máš síce faru, ale dosť biednú. Grof Zaja je mu podobný, nám ešte neraz dajú pocítiť svoju moc a ty budeš dvojnásobne zraniteľný, lebo budeš mať rodinu. Keby som nevedel, že pochádzaš z poriadnej, vzornej kresťanskej rodiny... Prestaň, lebo sa zasa poškriepíme. Karol Štúr. Počkaj. Moja žena Júlia. Moja najstaršia. Vítajte, dvojctihodnosť. Ďakujem. Poďte, poďte. A kde je nevesta? Chystá sa. Hneď sa ukáže. Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Prečo ste nedoviedli pani? Nuž, ako by som vám to povedal. Moja pani je v požehnanom stave. Blahoželám. Čakáme štvrtý prírastok. Štvrtý? Štvrtý a zatiaľ sa mi chlapci. Jo. Možno bude dievča. Požehnaná rodina. Vítajte a ochutnajte. Ďakujem. A či vy neviete, priatelia, že nás, evanjelických farárov a učiteľov, Pán Boh najviac na deťoch požehnáva? Na zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravie. Radšej mi povedz, čo bude s ďalším ročníkom tvojej Nitry. Nitra bude. A od budúceho roku aj časopis Slovenské pohľady. To budú moje duchovné deti.
nespohodlím pri rodinom Kozube. Presvedčím ťa, že si bol zlým prorokom. Aničku. Vidíš, synečku? Tak to musíš každého vytrestať do svadebného jídla, bola čo tajne podá. No keď si tam už mládenci vyvolili, musíš byť porádny aj tvár. Vydrž, synečku. No, zatýtuj. Už idú, už sú tu. Aničko. Už je tu. Julka! Len ty nikam nechod. Musíš ostať tu. Chvála Bohu, že si už. Kde je Anička? Tu sa niekde schováva. Už som sa obával, či vôbec prídeš. Noviny konečne vychádzajú. Máš radosť? Radosť je trápenie. Pre jedných sú konzervatívni, pre druhých príliš pokrokoví. No a? Jedni sú proti literám latinským, druhý za švabach, tretí za väčší formát. Hrozné listy mi chodia. Odriekajú sa novín. Predpovedajú a prajú mi smrť. Ale no, ktože uhovie Slovákom? Poď. A kto vie, či z nás dakedy dačo bude? Ty ma už nepozná. A to sa ti volám dobrá, keď ty za mnou chodívala. Ja za svoju nevestrinu. Na nekto bude toto decko chovať, úboha sirota. Milý ženich. Odkazuje ti tvoja najmilšia dobrý deň šťastlivý, že ti zdravia praje ako sama sebe. Tu ti posiela tá pána poctivá po staršej družici svojej vernej služobnici perko zelené, prsten strieborný a šátok bielený. Ďakujem vám, otec, za vašu dcéru. A za lásku, s ktorou ste ju kresťansky vychovali. Veľa šťastia, deti moje. Nech vás moje otcovské požehnanie sprevádza. Na suchém korítku nevykúpávala. Hudba! Podobne i ty, mladá neviesto, prisahajíc mluv za mnou takto. Ja, Anna Jurkovičová, pojímam sobie tebe, pri boku mém klečícího Jozefa Urbana. Ja, Anna Jurkovičová, pojímam sobie tebe, pri boku mém klečícího Jozefa Urbana. Za pravého a vierného manžele a slibuji tobie pred Pánem Bohem, Otcem, Synem i Duchem Svatým. Za pravého a vierného manžele a slibuj tobie pred Pánem Bohem, Otcem, Synem i Duchem Svatým. I pre těmito kresťanskými svědky na svou čest a víru, že tě nechci opustit. I pre těmito kresťanskými svědky na svou čest a víru, že tě nechci opustit. Ale chci s tebou v každé príhode od Boha dopuštěné setrvati, a to až nás smrt časná rozloučí. Ale chci s tebou v každé príhode od Boha dopuštěné setrvati, a to až nás smrt časná rozloučí. Teď podejte sobě pravé ruce. Závazek váš manželský, který jste nyní pred svatou trojicí, prede mnou služebníkem Božím i pred těmito kresťanskými svědkami učinili, já jakožto služebník Kristův z mocí úradu svého potvrdzuji a vás spolu oddávám. A to ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Požehnej vám, Hospodin ze Sionu. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Amen.
Vítajte. Už ste sa mi nasťahovali aj do kuchyne. Puste. Puste. Oh, nie. To ste nemali. To od vás nie je pekné. Ako budem vyzerať pred bratom? Odiďte. Prosím vás, odiďte. Priatelia, odchádzam na dlhší čas, ale zvládnete to aj bezo mňa. Tu sú nachystané moje úvodníky a články do najbližších čísel. Tu sú príspevky do jednotlivých rubrík. Čítajte všetky dostupné noviny. Zháňajte čerstvé správy. Domáci chýrnik je stále veľmi slabý. A nezabudnite na polemiku proti Kollárovým hlasom. Nedáme si hanobiť reč našich otcov. Pre Kollára je slovenčina len lúzovinou, smetištinou, kuchynčinou. Pre nás jediným prostriedkom, vďaka ktorému hýbeme slovenským životom. Jasné slovo by mal povedať Tatrín, ale i my prikladajme na oheň. Rozbroj s Kolárovcami, Čechistami a Bernolákovcami je nevyhnutný. Lenže to môžu využiť Maďaroni a rozpútať nové národnostné vášne. Sťažnosti do redakcie prichádza dosť. Uverejníme ich, ak sú oprávnené. Len vás prosím, zbytočne nedraždite cenzora. Nejaké protivládne invektívy, jasné? A oni proti nám štvať môžu. To je ich vec, pán Osák. Náš cenzor má iné inštrukcie ako ich cenzor. Raz sa možno dožijeme zrušenia cenzúry. Ďakujem. Nech sa páči, mama. Chlapci, stríc Ľudevit prišli. Vítaj, Ľudevit. Poďte, chlapci. Poďte. A pozdraviť? Stričko, čo si o vás, Striko, pomyslí? Len ich nechaj, Karol. To si mi to ty si to Karol, ty Ľudko. A toto je Julinko. Stričko. Počkať, počkať, kto si mi tu chýba? Gustík. Gustík, kde si? Gustík. A či sa ma ty hanbíš, Gustík? Ja sa nehanbím. A toto je náš najmenší. Náš Vilinko. Tomu ešte slovenčina robí ťažkosti. Tak čo povieš na svojich synovcov? Zasmej sa. Chlapíci. Rod nevymrie. Musím sa činiť, keď moji bratia otáľajú. No poďme. Janko, ten má ešte čas, ale ty a samom. Škoda reč. No ešte si poriadne ani brata neprivítal a už zapáraš. Rozina, ešte, že od malička vyznávam 11. prikázanie. Cti najstaršieho brata svojho. To sa mi páči. Janko, kráľ mi napísal impertinentný grobianský list. Strašne zvozil noviny, že vraj svet očakáva nový princíp, mal som vraj vystúpiť so slovanským princípom. No slovom, ako by z duba spadol ten grobian. V Uhorsku so slovanským princípom. Pri našej cenzúre. To by sme noviny skoro pochovali. A ja ich musím stoj čo stoj udržať. Len sa nedaj znechutiť. Kalinčiakovi som možno ublížil. Ak si ťa Modrania vyvolia za svojho farára, profesorské miesto na tunajšom liceu bude voľné. Bol by som rád, keby si mu pomohol. Urobíme, čo sa bude dať. Idem za Samkom. A za Ostrolúckými. O rok bude uhorský snem? Ďakujem ti. Kto vie, či pomôžu? Sú to predsa len cudzí ľudia. Kejza Ostrolúcky ešte na líceu pomáhal študentom, ktorí odišli do Levoče. Ktorý si rok bol aj členom spoločnosti. Z toho už možno vyrástol a dal sa na inú vieru, Zajovsko-Košutovsku. Keby si poznal slečnú Adelu. Je nielen krásna, ale aj... Sámko, veď ty si tuším zaľúbený. Ale nie. Čo nového v Prešporku, pán redaktor? Katedra ešte dýcha? Naša katedra dožíva so starúčkým profesorom Palkovičom. Líceum je už celkom pomaďarčené. Srbskí a chorvátski študenti prešli z Prešporku do Modry. Môj brat sa však venuje vydávaniu novín. Nechcete vraj zostať len pri novinách? Budete sa uchádzať o poslanecký mandát? Áno.
Bravo, tomu vravím odvaha. Prečo odvaha? Sestrička moja drahá, pretože v uhorskom sneme sedia len šľachtici a zemani. Bez rodovej príslušnosti sa nikto nikam nedostane. Alebo sa mýlim? Bohužiaľ nie, pán Gejza. Šľachtici a zemani držia u nás všetko, celý beh života. Takí Nemci, Angličania či Francúzi už dávno priznali práva mešťanskému stavu, len u nás ide všetko po starom. Kto chce kam, pomôžme mu tam. Brat mi o vás veľa rozprával. Napríklad? Samé chvály. Obdivuje vás. Vraj sa popri angličtine, francúzštine zaujímať aj o slovanské jazyky, najmä o polštinu. Je to pravda? Je, ale nemám učiteľa. A čo, Samko? Vy asi nebudete mať čas. Ale veď vy zaiste máte skvelých učiteľov, obdivovateľov i priateľov. Hnevám sa. Dal si sa na politiku. Chceš byť dokonca poslancom. To sú iba také neisté plány, otec. Skôr prejde ťava uchom ihly, ako našinec do snemu. Čo si ty raz vezmeš do hlavy? Nepustili ma na katedru. Azda ma pozbavia aj novín. Možno na snemovú tribúnu vystúpim len raz. Jediný raz. Ale všetci si to zapamätajú. Vy ste mi vždy dobre rozumeli, otec. Snem? To nie sú noviny. Noviny sú pre ľudí a snem pre pánov. Nevieš si predstaviť, čo sa tu dialo, keď vyšli národné noviny. Horeli ohne. Ľudia chodili po prednáždom tak dajako, že ti to ani vysloviť nevie. Hrdo, vzpriamene, dôstojne ako v chráme Božom. A teraz budú pľuť, ohrňať nosom. Znenávidia ťa, vlastný tí druhý. Je mi ľúto, že sa kvôli mne trápite. Máme vlastný jazyk, vlastné noviny, musíme mať aj vlastnú politiku. Keď nie, zaspíme svoj čas a dejiny na nás zabudnú. Ďakujem, mamuška. Veľa dôležitých vecí príde na pretras tejto tatrinskej sednice. Najdôležitejšia z nich je slovenčina. Má verných stúpencov, aj nadšencov. Sú to ľudia rôznych stavov, vzdelanci, katolíci, evanjelici. Bratia naši slovenskí zo všetkých uhorských miest. Ale má aj nepriateľov, čo by ju najradšej sprevodili zo sveta. Vyniká medzi nimi Kollár, ktorého slávy dcérou sme sa prebudzali k národnému životu. V nevídanej zlobe zašiel tak ďaleko, že agituje proti nám nielen v českých, ale aj zahraničných novinách. Matici Českej vydal spis hlasové o potrebe jednoty spisovného jazyka pro Čechy, Moravany i Slováky. Sú tam hlasy vážne i menej vážne, uvážené, no i nepríčetné. Pre tých najzúrivejších odporcov je slovenčina rečou hrubou, smradľavou, kočišskou, bačovskou, drotárskou, trpáckou a neviem ako. Aj český historik Palacký sa dal strhnúť. To je bezočivosť. Straší ho predstava, že sa od Čechov odtrhneme a na ostatok príjmeme maďarčinu. No kto len trocha pozná naše hýbanie, ten vie, že pravdou je pravý opak. I keď to do sveta vytrubovať nemôžeme. Palacký alebo Šafárik však stoja za to, aby sme im odpovedali. Dávno sme mali. Len kto sa na to podujme? Pán Štúr! Pán redaktor Štúr! Treba odpovedať aj na nedávnu kňazskú konferenciu pánskeho dištriktu. To je tiež Kolárovo dieťa. Utíšte sa, prosím. Slovo si pýta pán Hurban. V záujme veci nechajme Štúra stranou. Na neho si už všetci vylievajú zlosť. Navrhujem, aby otvorený list zostavil a podpísal Michal Miloslav Hoďa. Nedopraješ tým chudákom nič. V mene vlasteneckých povinností a svätých cieľov, ako tu píšeš, neodporúčaš povolenie toho ich Tatrína. Čo z toho máš? Len samé spory a nepríjemnosti.
Nemôžem predsa podporovať niečo, čo je proti môjmu presvedčeniu a zákonu. Zákon chráni maďarčinu a maďarské záujmy. Nič, čo mu stojí v ceste, nemôžem podporovať. A daj sa vláčiť po novinách, brožúrach a konventoch. Roky ťa roznášajú na kopitách. Raz kvôli Líceu, raz kvôli Únie Vanelikov z Kalvíny a neviem čomu ešte. Káro, prosím ťa, maj ohľad aspoň na rodinu. Prekľajú nás do siedmeho kolena. Sľúbil si mi, že sa všetkého vzdáš. Zlož aspoň úrad cirkevného dozorcu. Teraz? Práve teraz? Keď sa cirkevné zbory a konventy prikláňajú na moju stranu? Uvidíš, že dajú zapravdu mne. A unistom. A nie tomu trúfalému Hurbanovi. Odsúdia ho a pozbavia miesta. A všetko sa začne od znova. Hádky, polemiky, udania, urážky. Stokrát som ti radila, aby si sa nepúšťal do sporov s učiteľmi a kňazmi. To je naša kliatba. Buď radšej veľkorysý a znášanlivý. Pošleš tento list? Môžem ti to položiť sem? Donat si bude čítať. Vrátim sa do Uhrovca, Peter. Čože? Nežartuj, Karolka, prečo by si... Lebo mám taký dojem, že o nás vie. A ty sa raz podriekni, že začneš mi pred ním týkať. Zanevrie, vyhodí nás. Neboj sa, potrebuje nás. Čoraz viac bude cestovať, noviny musia vychádzať. Dobrý deň. Vítajte, pán Kalinčiak. Vítaj, Janko. Nesiem niečo slávnej redakcii. Najnovšie číslo. Dúfam, že sa vám robota darí. Ani ťa nemáme kde posadiť, ľuda, že by si si sadol na moje miesto. Alebo ťa už prešla chuť. Prišiel som sa poďakovať. Za čo, prosím ťa? Za to miesto v Modre. Poďakuj môjmu bratovi. Už sa stalo. Bez teba by si na mňa nespomenul. Spokojný. Šťastný. Veď sa už nemusím potlkať po súkromných pedagógiách. A môžem učiť na gymnáziu. Po tvojom bratovi dokonca preberám aj rektorské žezlo. Blahoželám. Sadni si. Nepatrí sa utekať na dvor. Privedú ho sem a tu ho pekne privítame. Komilfo. Správne, sestrička. Musíme udržiavať odstup. Vedie to redaktor bez titulu. Gejza, sadni si. Ja som ho pozvala, ja ho aj privítam. A čo vlastne máte proti tomu pánovi? Veď neprišiel na pýtačky, ale pre voľačov úplne iné. S ním je predo dvermi, tak sa chce poistiť. Pane Bože, ja neviem, prečo sme takí nervózni. Prečo? Pretože pod našu strechu zavítal jeden politický radikál. A náš papa, ten nemá rád radikálov. Aha. Ani maďarských, ani slovenských. Tí prví sú pre nás nebezpečnejší, lebo siahajú na všetko. Tým druhým zase stačí málo. Ja nenaletím ani jedným, ani druhým. No samozrejme, čo nás je po Maďaroch alebo po Slovákoch, veď žijeme v Uhorsku a verne slúžime Viedni. Okrem toho máme vyše 1000 podaných duší a vysoký úrad v kráľovskej súdnej komore. Samozrejme, vy nie, ja, papá, pardon. Prosím ťa, prestaň, áno. Dostali sme sa medzi mlynské kamene. A tie nás rozdrvia. Dnes ešte klopú na naše dvere. Ale zajtra? Zajtra ich vyvalia aj s pántami. Ďakujem. Ďakujem.
ste unavený? Chcel by som zložiť poklon vašim rodičom. Sú doma? Sú. Nevedia sa vás dočkať. Všetko je teda jasné. Zvolenský richtár predloží vašu kandidatúru. Je tak, pán richtár? Tak, tak. A nebudete sám, pán redaktor. Kandidátov je viac. Pán Streženický, môžete nám prezradiť ich mená? Nemal by som. No ale zatiaľ sú traja. Záborský, Sumrák a Zonták. Takmer všetko Zemani, ak sa nemýlim. Vary sa nebojíte konkurencie. Na víťazstvo. Prídeme si do Prešporka vypočuť vaše snemové reči. Nepredbiehajme udalosti. Viem, čo vravím, len sa vy písomne uchádzajte u Mestskej zvolenskej rady a prisľúbte, že budete presadzovať jej záujem. A nežiadajte za to nejakú zvláštnu odmenu. Najvyššou odmenou bude predsa dôvera, ktorú ma poctíte. Idealista. Mestská pokladnica je hore dnom však. Buďte veľkorysí, nežiadajte honorár a určite zvíťazíte. Prestaň, Gryza. Stále na ňu myslíte? Na koho, prosím vás? Zapomeň, drahá, zapomeň, Inocha. Nad ním žmraky sebou živie shání. Zapomeň, drahá, zapomeň na hocha. Jenž ti posílá bolné rožehnání. Nehnevajte sa na Samka. Priniesol mi raz české kviety a v nich bola uverejnená vaša báseň Márii. Čo je s ňou? Žije v Prahe. Alebo takde pri Prahe. Vydala sa za lekára, Nemca. To sa stáva. Čo ešte o mne viete? Všeličo. Napríklad, že sa zásadne vyhýbate ženám. Ide vám o veci, pre ktoré ženy možno nemajú zmysel. Lenže ja by som chcela byť výnimkou. Rada by som vám pomohla. Už ste mi pomohli, slečná Adela. Len vďaka vám, vašim rodičom a priateľom som... Daj to tam, hej. Už je to tu, priatelia! Poverovacia listina! Poslanecký mandát. My, Richtár, Rada a celé zvolenské mešťanstvo Slobodného kráľovského mesta Zvolen, týmto svojim podpisom... Tuto. Vyvolili sme si za svojho vyslanca rovným vplyvom tak vnútornej, ako aj vnešnej rady, urodzeného pána Ľudovíta Štúra. Na hore zmienený krajinský snem. Blahoželám. Máte už Juráta, pán Štúr. Vezmite si mňa, budete spokojní. Nie, radšej mňa, som predsa len starší. A vyznám sa v tlačenici. Ja mám zase lepšie nohy. Viete, čo sa taký Jurát nabehá? Košutových Jurátov nikdy nedostihneme. Už teraz vystrajú po meste. Zaobídem sa aj bez Juráta. Všetci budete mať dosť roboty v redakcii. Slnko a noviny musia vychádzať, nech by sa čokoľvek dialo. Sabačák, Dakarung. A za mi cieľung. Jež sent váďung. Sabat čágot akarung, a za mi cieľung, jež sent váďung. Dehá sabat čágot akarjuk, dehá sabat čágot akarjuk, adjuk annak, aki mindig küzdet érte. Sabat čágot akarung. Nie je to smiešné. Maďarčina je snemová reč a on ju zvládne bez jedinej chybičky. Uvidíš. Neuvidím. Ja sa tam nedostanem. Po obede som bola v meste, všade plno cudzích ľudí. A vraj príde aj panovník. Nestojte to. Poďme dnu. Čo je? Dar od priateľov. Opášte si ju a neodložte, kým nezvíťazíme. Na slávnostné otvorenie uhorského snemu prichádza panovník Ferdinand s manželkou Máriou Annou.
Sprevádzajú ich arcikniežatá a ďalší údovia jasného domu, cisársko-kráľovské rodiny, dvorné dámy a vysokí úradníci. Každý sa chce ukázať v tom najlepšom svetle. Predovšetkým slaboduchý dobráčik Ferdinand. Na programe snímu je 11 bodov. Okrem voľby nového palatína sa bude venovať záležitostiam vojenským, hospodárskym, finančným a právnickým. Naliehavé je zrušenie colnej priehrady medzi Rakúskom a Uhorskom, práva slobodných, kráľovských a banských miest. Treba zvážiť aj možnosti urbárskeho vykúpenia poddaných. Spomedzi všetkých poslancov sa s najväčšími ováciami stretá peštianský advokát, novinár a politik Lajos Kossuth. Tlieska mu ulica a tam vnú v snemovne uhorských stavov a rád sa o jeho triumf postarajú najatí juráti a sfanatizovaná mládež. Kossuth si mnohých získal tým, že nekompromisne presadzuje myšlienku pretvorenia doterajšieho mnohonárodného Uhorska na jednotný a jednonárodný maďarský štát. A pán doktor Iger, čo vy robíte na našom krajinskom sneme? Kandidujete predsa do Rížského. Sem tady oficiálne ako pozorovateľ. Ale když vás vidím, splním i své tajné poslání. Čeští vlastenci vás zvou do Prahy. Do Prahy? Praha sa už na mne nehnevá. A proč by se hněvala? Pre tú našu slovenčinu. Nevím. A ani mě to dnes nezajímá. Je tady nový evropský pohyb. Máme příležitost, ba přímo povinnost osvědčit se jako Slované. Vyslovit svá práva a své požadavky. Velmi rád. I povstanou národové všichni. Zlomte vás, kde víte. Vidíte, splnilo sa vaše želanie. Máte trému? Iba ak pred vami. Budem tam hore medzi novinármi. Možno im budem niečo užitočná. Držím vám palce. Ďakujem. Nemôžeme sa dosť vynačudovať, že my, zástupcovia miest, sme tu odsúdení k večnému sedeniu. Sme čiastka zákonodárstva. Sme ako vyslanci povolaní od kráľa. A predsa nemáme hlasu. Slovo má vyslanec mesta zvolená. Vážené stavy a rady. Chceme slobodu. To je náš cieľ a naša svätá túžba. Dajme ju tomu, kto ju vždy zastával. Vráťme ju tam, kde bolo jej miesto. Pozrime do stredoveku. Kde sa vtedy rozvíjala a zachovávala sloboda? Keď nie v mestách. Ak ju teda naozaj chceme dosiahnuť, dajme mestám politické práva. Tým skôr, že ich mali a nespravodlivo o ne prišli. Hovorí sa, že u nás je slobody dosť. Áno, dosť. Až mnoho. Tej zemianskej. No opravdivej ľudskej slobody je veľmi málo. Keby boli mali mestá zabezpečené väčšie slobody a politické práva, ani ľud by sa nikdy nebol tak utlačil. Nikdy by nebol upadol do takého otrockého jarma. Slovo sa udeluje pešťanskému vyslancovi, urodzenému pánovi Kossuthovi. Vážený pán poslanec mesta Zvolena, darmo, taký je beh sveta. Je to raz osud, keď sa ten, čo v obci stojí nižšie, potlačí a musí niesť ťarchu dane. Naproti tomu ten, čo sa v občianskom živote povznesie, dostane práva a teší sa úcte. Ja urobím pre mestá všetko, až keď uvidím, že ich rozvoj dostane zámer. Ústavný ani absolutistický. Teraz som proti tomu, aby dostali na sneme hlas. Bravo!
Košutovi odpoviete na jeho nehorázne reči, na jeho beh sveta, naraz navždy určený osud. Takto rozmýšľa liberál. Podľa toho, čo dnes povedal, patrí medzi najtuchších konzervatívcov. Dobrú chuť. Chcete sa na to pozrieť? To čo zaujímavé. A čo píšu ľudia? Prší, nie, repa, zemiaky, ale pálenice sú plné. Všade pustnú naše obce. Židia opanúvajú sudcovskou exekúciou postavenie úbohého ľudu, ktorý sa musí vysťahovať z domu, odobrať sa od svojej rodiny a známych a musí sa pustiť do širého sveta, aby tam zomrel a zakapal. Svätá vec človečenstva nás vyzýva, aby sme už raz vyslovili zásadu oslobodenia ľudu. V západných štátoch nie sú viac feudálne vzťahy. Veď sa ani nezrovnávajú s požiadavkou tohto storočia. Podľa mňa stojíme na čiare dvoch vekov. Jedného zapadajúceho, v ktorom sa práva len jednotlivcom a kastám dávali. Druhého svitajúceho, v ktorom sa práva každému zaslúženému, v opravdivom zmysle vzatému človeku povolia a prisúdia. Dajme si teda pozor, aby sme nezaostali za tým, čo už inde svitá a čo je požiadavkou nášho storočia. Nedávno, keď som tu vec chudobného ľudu podotkol, zaslúžilý vyslanec Peštianskej stolice videl v potláčení ľudu osud. Spomenul, že je to beh sveta, keď sa ten, čo stojí v obci nižšie, potlačí a musí niesť ťarchu dane. Ja v tom žiaden osud nevidím a chráň Boh, aby v tom aj dajaký osud bol. Takto by sa stav potlačených v ľudskej spoločnosti nikdy nedal polepšiť. Na čele dejov v štátoch aj v histórii stojí ľudská vôľa. Samotné dejiny nie sú nič iné, iba rozvíjanie a uskutočňovanie tejto vôle. Kláňam sa, pán Šuch. Uctivá poklona, gospodin Ožegovič. Dobrý deň, pán Kanon. Pán Budaj. Pán redaktor, práve som hovoril vášmu krajanovi kanonikovi Mojzesovi, že dnes pôjde do tvojho. Veru tak, priatelia, bratia moji. Na dnešnom sneme majú nemaďarské národy mizivé zastúpenie. Ale ozvať sa musíme. Ľudevit, pripojíte sa ku mne? Veľmi rád. Ďakujem. Zarmútilo ma, keď nitriansky vyslanec povedal, že chorvátsky národ nemá žiadnu budúcnosť. Že vraj Chorváti musia v cudzom alebo v maďarskom živle zahynúť. Maďari svoju národnosť nadovšetko kladú. Preto verím, že taký istý zápal aj v národe chorvátskom ctiť, šetriť a brániť budú. Povedal som to už neraz, aj to tu zopakujem. V rámci uhorskej svätej koruny neuznávam iný národ a inú národnosť ako maďarskú. Viem, že sú tu rasy i ľudia, ktorí hovoria iným jazykom než maďarským. Ale národ je len jeden. O slovo sa hlási vyslaniec mesta Zvolen. Za slobodou ide vek náš. Za slobodou ide vlast naša. Ale k dosiahnutiu skutočnej slobody bezpodmienečne treba vzdelanosti, bez ktorej sa sloboda dosiahnuť nedá. Zo stanoviska tohoto prosím stavy a rady, aby ráčili také poriadky urobiť, podľa ktorých by sa v tzv. Elementárnych školách vo všetkom vyučovaní materinská reč zadržala. Menovite v školách slovenského ľudu vyučovacou rečou slovenská reč ostala. Žiadam teda, aby sa v návrhu slova, kde sa maďarská reč povinne vyučovať má, vynechali a nahradili sa slovami, ale nech rečou vyučovacou ostane v obciach materinská reč.
Predrečník zastupuje mesto Zvolen a nemá právo hovoriť v mene slovenského ľudu. Ja zastupujem oveľa väčší počet občanov, ktorí hovoria po slovensky, a to, čo predrečník navrhol, si oni vôbec neprajú. Naopak, aj Slováci si prajú napredovať v národnosti, prechovávajú k Maďarom sympatie a chcú sa pomaďarčiť. Chcú byť ich pokrvnými bratmi, chcú splynúť s nimi, aby sa mohli stať dokonalými Maďarmi. To si praje tých 300 tisíc občanov slovenského jazyka Nitrianskej stolice, ktorých vám tu čest zastupovať. Niektoré vaše vystúpenia boli smelé a priebojné. Gratulujem. To isté sa mi žiada povedať o vašich. Hlavné je zlomiť doterajšiu moc. Pomôžte mi. Uvidíte, že nájdeme spoločnú reč a vzájomné pochopenie. Z našej strany by dobrá vôľa bola. I z našej. Presvedčíte sa, že mám súcit pre utrpenie ľudu. Zabudnime na národnostné rozdiely a konajme v jeho mene. Našim heslom je sloboda a nezávislosť. Sloboda a nezávislosť. Gospodin Štúr, viete, čo Košút odkázal nám, Chorvátom? Ak vraj neprestaneme, rozhodnú medzi nami meče. Áno, viem. A dobre som si zapamätal jeho slova. Dovolíte pozvať sličnú Adelu do tanca? Nech sa pýta. Sečná. Už som sa bála, že ste na mňa zabudli. Za slobodu včera tiekla krv vo Viedni. Povstáva Pešť, žiada nezávislosť. Žiadame slobodu a ústavu aj my. Uhorsko sa musí stať nezávislým štátom s vlastným snemom a vládou. Našou úlohou bolo byť múrom Európy pred nepriateľom. Teraz, keď sa rozpadáva Európa, chráňme panovníka a žiadajme od neho uhorskú nezávislosť. Ticho, prosím. Budeme žiadať slobodu Pače, zodpovedné ministerstvo Budíne, každoročný snem v Pešti, rovnosť pred súdom, národné vojsko, spoločné dane, zrušenie urbáru, národnú banku a slobodu politickým väzňom.
Šulek s Orlisom vypočuli náhodou rozhovor Košúta s Tarnovcím. Tarnovci sa ho opýtal, a čo budeme robiť so Slovákmi? Košút mu povedal, že treba zatknúť Štúra, Hurbana a Hodžu. Veru. A bude po Slovákoch. Mali by ste sa niekde ukryť. Odísť z mesta. Kam chcete ísť? Musím sa dostať do Viedne, potom do Prahy. Tam sa bude rozhodovať o nás, o Slovanoch. Ani by ste sa so mnou nerozlúčili. Možno ešte pár dní ostanem. Ale ak by sme sa nevideli, tak... Maďari, Maďari. Zajtra to budú Česi, potom Chorváti. Zvláštne snemové vyslanectvo žiada vašu cisársku a kráľovskú jasnosť o prijatie. Najprv sa poradím s Palatínom. Radím vám, aby ste pristúpili na všetkých požiadavky. Všetky? Maďarské ministerstva. Máte už vyhliadnutého zodpovedného človeka? Mám. Je to jeho excelencia gróf Batthyány. Patrí k radikálom. Má autoritu. A zachová vernosť trónu. Ak Maďarom nevyhoviete, nastanú krvavé nepokoje. Nie, len to nie. Francúzi zbrhli svojho kráľa a vyhlásili republiku. Urobím všetko, aby sme predišli katastrofe. Ešte dnes podpíšem prevolanie mojim národom. Mal to byť snem tichých a postupných reforiem. Európska revolučná vlna však zachvátila aj Viedeň a Pešť. Doľahla na uhorský snem. Do popredia sa dostali žiadosti o priznanie ústavných slobôd a zriadenie uhorského, rozumej maďarského ministerstva. Snemové vyslanstvo, vedené Košútom, odchádza do Viedne a dosiahne svoje. V opačnom prípade by Uhorsko vyhlásilo nezávislosť. Všemocný Metternich v ženskom preoblečení uteká z Viedne. Odíde aj panovník, lebo sa necíti v bezpečí. Je to víťazný, triumfálny návrat. Prešperok jasá, víta zvestovateľov slobody. Kto si to odnesie? Židia. To je. Skočte do priľahlých ulic a na židovňu. Ak sa niečo zomelie, zakročte a hláste. Kde máte Štúra? Ale neprovokuj. Dnes je veľký deň. Deň slobody a bratstva. No, pripíte si s nami na slobodu a bratstvo. Nie. Ďakujem. Tak, poď sem. Prosím. My, zvestovatelia slobody, vás pozdravujeme v slobodnej krajine. To, po čo sme všetci tak veľmi túžili, aby sa Uhorsko spravovalo z Pešť Budína, už nie je túžbou, ale skutkom. Jeho jasnosť menovala Palatína za svojho námestníka a nádvorníka Uhorska. Sláva cisárovi! Ten muž, ktorého si Palatín vyvolil za prvého ministra a poveril ho, aby zriadil uhorské ministerstvo, ten muž stojí tu. Pilier Batthyány! Pilier Batthyány! Vtedy, kým sa otázky nášho života rozhodnú, potrebujeme pokoj a poriadok. Volám vás k svornosti a poriadku. Dôverujte snemu a novej vláde.